Prajem vám pekný májový deň a pohodu pri sledovaní spravodajstva z Hornej Nitry. Predvečer svadby dostane pôvodnú podobu. Odstránili basketbalové koše. Diskutujú o parkovaní. Sobota 5. máj 2018 mal byť pre novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu Kušnírovú výnimočným dňom. Namiesto desiatok svadobných hostí sa v predvečer ich plánovanej svadby zaplnili slovenské námestia tisíckami ľudí. V piatok 4. mája podvečer sa stretli ľudia aj na Prievidskom námestí. Hlavný dôvod bol jednak informovať o dianí iniciatívy Zaslušné Slovensko, ale taký najhlavnejší dôvod bol pripomenúť si predvečer tej plánovanej svadby Jana a Martiny ten brutálny čin, ktorý sa stal a ktorý vlastne bol podnetom, že sme sa prebrali ako krajina z letargie a že sme začali byť zase aktívnymi občanmi. Takže myslím si, že z toho ľudského hľadiska bol toto určite najdôležitejší cieľ dnešného zhromaždenia. Na zhromaždení vystúpilo 5 rečníkov. Študent Prievidského gymnázia Tomáš Štrba, bývalá redaktorka RTVS Jana Masárová, spisovateľ a publicista Silvester Lavrík, Simona Svitková z iniciatívy vysokoškolákov Nie je nám to jedno a Andrej Bán, reportér denníka N. My sme sa rozhodli spolu s ďalšími spolužiakmi sa začať verejne angažovať a vytvárať na škole komunitu, ktorá sa nazýva ZAČ. Skrátka znamená zaujímam sa a čítam gymnázium. A vlastne našim cieľom je vydávať nejaké noviny, v ktorých môžeme vlastne vysvetliť situáciu, ktorá sa deje v tejto krajine. A taktiež by sme chceli organizovať rôzne besedy a diskusie, kde budeme konzultovať aktuálne témy. Pochádzam z Cigla, čiže som cítila takú veľkú aj potrebu sem prísť a povedať teda, že vyjadriť sa, čo sa deje, že aj mladí majú slovo a toto slovo má silu. Naša snaha je združovať študentov, viesť diskusie a rozhovory o tom, čo sa deje a hlavne pripomínať, nezabúdať, čo sa stalo. Podľa Andreja Bána by sa situácia na Slovensku pohla rýchlejšie k lepšiemu, keby nás bolo viac. Ale nie to, že by tie zhromaždenia boli nejakým spôsobom agresívne, alebo nedaj Bože, násilné, voči tomu samozrejme vystupujem a dlhé roky aj ja presadzujem na diskusiách o extrémizme, kde mi chodia aj voliči Kotlebu, ten model, že tvrdé, ale slušné diskusie. Na zhromaždení sa zbierali podpisy pod petíciu za vyhlásenie referenda o predčasných voľbách. Samotná iniciatíva Zaslušné Slovensko nie je priamo zastancom aktivity smerom k predčasným voľbám z dôvodu, že nie je možno na to krajina tak pripravená, ako by sme chceli, ale samozrejme budeme robiť všetky kroky a nebraníme sa tejto petícii a preto sme zase radi, že aktivisti, občiansky aktívni ľudia si toto zobrali za svoje. To nie je o tom, aby sme delegovali na akýchkoľvek politikov, aj na menej skorumpovaných, ktorí by zrejme prišli k moci svoje starosti a svoje životy, ako to. Tá politika nemôže určovať naše životy do tej miery, že všetko odvíjame a odvodzujeme od tej politiky, ale samozrejme, dnes už to podľa mňa prekročilo všetky mysliteľné hranice. Teraz hovorím o tej miere skorumpovanosti vládnúcich elít. Aby každý vedel, že sem ťa mňal rád, postavím ho pevný, na vieky bude stát. Ešte hoří oheň a praská dřevo, už je čas ísť zvát. Vedenie Prievidze podpísalo zmluvu na rekonštrukciu mešťanského domu na námestí Slobody. Stavebné práce na tomto objekte, ktorý patrí k pozostatkom prievidskej architektúry, by sa mali začať tento mesiac. Mesto na ne vyčlenilo vo svojom rozpočte 1 438 000 eur. Mešťanský dom je jednou z najvýznamnejších budov námestia a vystihuje ducha doby starej Prievidze. Časovo najnáročnejšie etapy, ktorými sú príprava projektu a verejné obstarávanie, už radnica ukončila. Dôvodom pripravovanej rekonštrukcie je zlý technický stav budovy, značne poškodenej vlhkosťou. Budeme musieť sa vysporiadať práve s týmto negatívnym faktorom, ktorý znehodnocuje celý objekt.
okrem samozrejme takýchto vecí ako sanácia vlhkosti, sanácia strešnej časti, vybudovanie novej strechy, budú vybudované aj nové omietky, ktoré teda obsahujú aj vzácne fresky, ktoré budú zachované. Hlavné obrysy budovy zostanú zachované. Bude k nej pristavená terasa, vrátanie rampy a schodisk. Súčasťou prác je aj revitalizácia dvorovej časti objektu s dôrazom na jej užitkovo-rekreačnú funkciu, vrátanie prístupovej komunikácie. Všetky práce budú vykonávané pod dozorom Krajského pamiatkového úradu. Meštianský dom je pamiatkovo chránený, preto bude nutné rešpektovať požiadavky architektonicko-historického a umelecko-historického pamiatkového výskumu. Práce by mali byť ukončené do konca tohto roka. Na aký účel bude Meštianský dom slúžiť v budúcnosti, zatiaľ rozhodnuté nie je. Existuje niekoľko variantov. Samozrejme, chceme zachovať budovu pre oblasť kultúry a vôbec spoločenského života. Takže to, čo Meštianský dom symbolizuje a symbolizovalo, bude symbolizovať naďalej. Nájomníci, ktorí využívali doteraz priestory budovy, dostali výpovede z nájmu. Po rekonštrukcii bude mať Meštianský dom značne zmenenú dispozíciu priestorov, aby vyhovovali aj muzeálnej alebo galerijnej činnosti. Na asfaltovom ihrisku na ulici 29. augusta v Handlovej už nie sú basketbalové koše. Odstránili ich obyvatelia okolitých bytoviek. Chlapci, ktorí si tam chodili vo voľnom čase zahádzať na kôš, sa v odkaze pre starostu spýtali na dôvod. Rozprúdilo to rozsiahlu diskusiu. Bola obyčajná streda, zišli sme sa s chalanmi, o štvrtej zahrali sme si basketbal, na druhý deň ja som bol odcestovaný, prišla mi správa, koše tam nie sú, tak sme to začali riešiť. Napísali sme na stránku mesta, na odkaz pre starostu, hneď na to sa mi ozval pán domovník, pán Uhrín, s ktorým som sa porozprával o tom a apeloval na to, že to dali dole kvôli vandalom. Na odkaze pre starostu napísali k tejto téme viacerí handlovčania. Niektorých zaujímalo, ako mohli obyvatelia tejto lokality odstrániť basketbalové koše, ktoré im nepatria. Pozemok je mestský, ale celý ten zariadenie v podstate nie je vedené v majetku mesta Handlova. To znamená, že kedysi tá výstavba naozaj nebola organizovaná, ihrisko stále slúži svojmu účelu. Pravdepodobne z toho dôvodu, že ihrisko je umiestnené v atriu, obyvatelia, ktorí tam bývajú, mali pocit zvýšeného hluku a z tohto dôvodu vlastne koše odstránili z vlastnej vôle. Obyvatelia bytovky pri ihrisku poukazovali na tento problém už pred 10 rokmi. Za posledné 3 roky sa to však zhoršilo. Odkedy začali chodiť sem úvodzovka, poviem, že basketbalisti, nechce sa nikoho dotknúť, hej? S nimi prišli aj neprispôsobená mládež, chodia sem piť, chlastať, aj strikačky sme tu našli. A priamo ten basketbal, akože, no dobre, robia búcho všetko, ale je ten poriadok, či neporiadok, čo tu ostáva po nich. To je ten najväčší problém. Prekážal tam vlastne ten hluk, no aj to búchanie vlastne do tých košov a to do noci. Aj keď ste išla okolo, aj keď ste ich upozornila, tak ste sa vlastne aj bála popri nich prejsť. A keď aj tuto lavičky boli, všetko, tak to boli samé semiačka, samé fľaše, všetko. A to keď ste povedali, aby si to pozbierali, tak sa vám zasmiali do očí. Samozrejme, že toto je lokalita, kde pravidelne príslušníci mestskej polície vykonávajú obliadky. Tak to bolo aj v tomto prípade. Mesto komunikovalo so správcom vlastne tohto ihriska aj v minulosti, komunikoval aj tento rok, je to sezónny charakter sťažnosti. Počas uplynulého roka boli príslušníci mestskej polície na tomto ihrisku kontrolovať poriadok 13 krát. Z toho 7 krát na základe telefonického oznámenia. V 7 prípadoch si výtržníci museli po sebe neporiadok upratať. V ostatných prípadoch znečistenie nezistili. Keď zavoláme políciu, hej, tak oni síce polícia príde, oni sú ticho. Keď odíde polícia, tak začnú vulgári nadávať, vyhrážať sa túto ľuďom. Správcovi a jeho susedom nakoniec došla trpezlivosť a celú konštrukciu, na ktorej boli pripevnené basketbalové koše, odmontovali. Teraz je to relatívne kľude. Deti sa tu môžu hrať, môžu sa tu učiť bicyklovať. No určite je tu kľud aj poriadok. Je to oveľa lepšie aj môžete mať aj do večera okno otvorené. Handlová má o jedno ihrisko, na ktorom sa dá hrať basketbal, menej. Investovať do podobných s asfaltovým povrchom v budúcnosti neplánuje. V minulom roku postavila dve s umelým povrchom na Mostnej ulici. To sa však mladým športovcom nepáči. Povrch nesedí basketbalistom, keďže na každé ihrisko sa dáva umelá tráva, na ktorej sa šmíka, môžu to byť úrazy, ktoré vzniknú. Takže najlepšie vyhovovalo asfaltové ihrisko, určite.
Bojnice ako turistické mesto ročne navštívi približne 350 tisíc turistov. Najmä tí z okruhu 50 kilometrov si zvykli parkovať zadarmo v niektorej z ulíc priľahlých k centru. Podobná situácia je aj pri nemocnici. Vodiči, ktorí nechcú platiť na súkromnom parkovisku, odparkujú svoje autá na blízkom sídlisku Lúčky. Výsledkom sú preplnené ulice a nespokojní obyvatelia mesta. Práve obyvateľom sídliska Lúčky, kde je najväčšia koncentrácia aut, bola určená pilotná verejná diskusia o návrhu riešenia statickej dopravy v meste. Jeho podkladom je analýza, ktorá sa robila počas 2 rokov. Najvhodnejším riešením je zavedenie rezidentskej karty na vozidlo pre obyvateľa s trvalým pobytom v meste, ako aj jednorazové platby za parkovanie formou SMS alebo iného spoplatnenia cez kreditné karty. Do tejto zonácie by malo byť zapojené celé mesto, aby každý rezident a každý s trvalým pobytom v meste Bojnice sa mohol voľne pohybovať po meste a takisto parkovať v rôznych lokalitách. Spoplatnenie parkovania by malo priniesť v prvom rade riešenie parkovania pre Bojničanov. Zámerom je tiež dostať turistov parkujúcich v uliciach na platené parkoviská. Situácia je kritická hlavne počas letnej sezóny a víkendov. Príkladom je lokalita Čampúrka. Ľudia sa nedokážu dostať do svojich nehnuteľností. A takisto mestský rozpočet trpí tým, že musí poskytovať servis turistom, čiže napríklad odvoz komunálneho odpadu, ale turista za tieto služby nejakým spôsobom mestu nezaplatí vo forme napríklad parkovného. Parkovací systém by zabezpečovalo samotné mesto prostredníctvom svojej príspevkovej organizácie. Peniaze z parkovného by reinvestovalo do infraštruktúry. Tým by sme zabezpečili budovanie ďalších parkovacích miest, vylepšovanie chodníkov, cestnej infraštruktúry, dopravného značenia a podobne. Riešiť by sa to malo, s tým súhlasíme. No, otázka znie, že nájsť riešenie. A oni tvrdili, že 2 roky hľadali riešenie a teraz nám ho predkladajú. A forma rezidenčných kariet, ktoré si máme platiť, sa viacerým ľuďom nepáči. Takže my im dajme ďalšie 2 roky na to, aby to vymysleli inak. Išiel som bývať do Bojnic ako mladá rodina s tým, že som chcel riešiť problém parkovania mesta Prievidza, ale dobieha ma to tu v Bojniciach a nerieši sa to tam, kde sa to má riešiť, ale idú najjednoduchšou cestou proste obyvateľov spoplatniť. Ako by sa to malo riešiť? Podľa mňa by sa to malo riešiť všade, fungujú dopravné značenia, jedno z druhým zamedziť vstup neobyvateľom toho sídliska. Verejnému prerokovaniu predchádzalo asi 10 stretnutí komisie výstavby dopravy územného plánovania a poľnohospodárstva, ktorá postupne zapracovala do návrhu rôzne požiadavky týkajúce sa systému parkovania. K samotnému zavedeniu spoplatneného parkovania dôjde až po ďalšom dôkladnom prerokovaní s obyvateľmi. Zosumarizujeme z dnešného stretnutia všetky podnety. Zase zvoláme 11. komisiu, na tej si tieto podnety prejdeme a pripravíme nejaký komplexný návrh všeobecne záväzného nariadenia a toto potom zase odprezentujeme občanom. A treba pokračovať, diskutovať občanmi, lebo bez diskusie není nič, niekomu nanútiť niečo, to sa nedá. Bude sa treba to komplet riešiť, ale hovorím, že v celom meste. Nie, že na Lúčkach budú občania platiť a inde budú stať na uliciach. Ja som za to, aby sa komplexne oštartovalo. Primátor však dodal, že do konca roka to nebude. Vo štvrtok 3. mája mesto Prievidza oceňovalo svoje osobnosti. Ocenenie Prievidský anjel získali ľudia a kolektívy, ktoré sa zaslúžili o rozvoj mesta Prievidza a jeho obyvateľov, majú zásluhy na jeho zveľaďovaní a propagácii, obohatili ľudské poznanie vynikajúcimi tvorivými výkonmi, dosiahli významné výsledky, šírili dobré meno mesta doma alebo v zahraničí, alebo vykonali iné aktivity hodné osobitného zreteľa v prospech mesta a jeho obyvateľov. Zoznam všetkých 21 ocenených nájdete na našom webe. Viac ako 80 projektových zámerov, ktoré majú napomôcť ekonomickému prerodu Hornej Nitry, bolo do konca apríla doručených na Trenčiansku župu. Medzi predkladateľmi mali zastúpenie podnikateľské subjekty, miestne samosprávy, mimovládne organizácie aj samotný Trenčiansky samosprávny kraj. Na proces zberu zámerov v najbližších 2 mesiacoch nadviaže verejné vyhodnotenie projektov, vrátane diskusie s predkladateľmi. K predloženým zámerom ešte pribudnú projekty jednotlivých ministerstiev Slovenskej republiky. Všetky zámery budú prezentované členom pracovnej skupiny pre prípravu a implementáciu akčného plánu transformácie regiónu Horná Nitra 14. mája 2018 na pôde úradu podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu.
Prievidská radnica spustila hlasovanie o projektoch participatívneho rozpočtu. Prievidžania môžu hlasovať prostredníctvom hlasovacích lístkov do 19. mája. Na nich vyznačia 3 až 5 projektov, ktoré by mali byť podľa nich zrealizované. Hlasovacie lístky, na ktorých sú krátke popisky k jednotlivým projektom, dostala každá domácnosť v meste. K dispozícii sú aj na webovej stránke Prievidze alebo priamo na mestskom úrade. Odovzdať ich je možné na mestskom úrade, v centre voľného času alebo v kultúrnom a spoločenskom stredisku v Prievidzi. Hlasovať možno aj elektronicky zaslaním odfoteného lístka na e-mail participacia@prievidza.sk. Vo štvrtok 3. mája zorganizovalo Handlovské centrum voľného času v spolupráci s automotoklubom Baník Handlová a mestskou políciou dopravnú súťaž Na bicykli bezpečne. V špeciálnej základnej škole sa stretlo 24 detí z handlovských základných škôl. Súťažili v dvoch vekových kategóriách. V teoretickej časti si deti vyskúšali testy z najnovšej vyhlášky a v praktickej absolvovali jazdu zručnosti. V mladšej kategórii boli najlepší žiaci zo základnej školy na Mírovom námestí a v staršej vyhrala základná škola Školská. Zaujímavosťou bolo, že všetci súťažiaci museli povinne fúkať do alkotestera. V minulom roku opravila Handlovská samospráva niekoľko mestských ciest a chodníkov. Tento rok má v pláne pokračovať. Na nevyhovujúci stav chodníkov sa obyvatelia mesta sťažujú už dávno. V niektorých mestských častiach prejdú chodci radšej po ceste ako po chodníku. Najmä mamičky s kočíkmi majú s rozbitým povrchom problém. Ako sa vám chodí po týchto našich chodníkoch? Veľmi dobre. Tak na zlomení dvakrát na nohu. No a káričky strašne s tým trpia. Áno. A všetky chodníky sú takéto zle? Všetké. Až od križovatky, až po okružnú, až nahore na Morovňansku. Prečo idete po ceste? Vidíte to, aké sú. No takže nebudem teda chodiť. Zle sa tady chodí? Samozrejme. Všimli si náhodové mamičky, ktoré s kočíkom idú, že obchádzajú? Mamičky to obchádzajú, lebo detičky sa tam aj zakopávajú, ale je to horšie, no, ako by to malo byť. Ako sa chodí s kočíkom po tých chodníkoch našich? No veľmi hrozne. Ako to riešite? Obchádzate to alebo ako? No tak na cestu si netrúfam, lebo auta vám prednosť nedajú. Mm-hmm. Málo ktoré. Auta sa šetria, ale naše kolesa na kočikoch absolútne. Budú sa opravovať chodníky na ulici Švermová. V podstate sa bude opravovať tá spojnica medzi ulicou Prievidskou a Morovňanskou cestou. No a bude sa opravovať celá okružná. To znamená, že naozaj veľká investícia, tak sme veľmi rádi a dúfame teda, že sa podarí tieto chodníky opraviť ešte počas tohto roka, v priebehu letných mesiacov. Samozrejme, budeme ešte konkrétnejšie informovať aj našich obyvateľov. Začať by chceli počas letných mesiacov, závisí však aj od počasia. Hotové je už aj verejné obstarávanie. Zmluva o dielo nemôže byť podpísaná skôr, ako neprebehne samozrejme v meste Handlová verejné obstarávanie, takže takáto zmluva o dielo bola podpísaná v apríli tohto roku po úspešnom verejnom obstarávaní. Na opravu chodníkov bude použitých viac ako 90 000 eur z rozpočtu mesta. Začiatkom mája začala správa majetku mesta Prievidza s distribúciou nádob na biologicky rozložiteľný odpad. Týka sa to domácností v individuálnej bytovej výstavbe. Zber biologicky rozložiteľného odpadu musí mesto zabezpečovať na základe novely zákona o odpadoch. Doposiaľ tento odpad ukladali domácnosti do umelohmotných vriec. Postupne dostane každá domácnosť v individuálnej bytovej výstavbe novú špeciálnu hnedú nádobu. Potrebné je jej osobné prevzatie. Máme stanovený harmonogram a prostredníctvom nášho časového harmonogramu distribuujeme nádoby priamo do domácnosti. Nádoby sa snažíme distribuovať dvojkolovo, teda v prípade, ak na prvom termíne ľudia si nádobu nevyzdvihnú, nakoľko je nádoba doručovaná priamo do domácnosti, tak máme druhý pokus, zvyčajne o týždeň. Ak bude neúspešný aj druhý pokus, budú si musieť prísť nádobu obyvatelia prevziať priamo do sídla správy majetku mesta na Vansovej ulici. Do nádoby na biologicky rozložiteľný odpad je možné ukladať kvety, trávu, lístie, drevný odpad zo strihania a orezávania kroví na stromov, vypletú burinu, pozberové zvyšky z pestovania, zhnité ovocie a zeleninu, piliny, drevnú štiepku, hobliny, drevný popol. Naopak do týchto nádob nebude povolené
umiestňovať napríklad stavebný odpad alebo iný komunálny odpad alebo vôbec všetky zložky, ktoré nie sú biologicky rozložiteľným odpadom. Nádobu na biologicky rozložiteľný odpad je potrebné ukladať k zbernej nádobe na zmesový komunálny odpad. Zber takéhoto odpadu bude zabezpečený po distribúcii hnedých nádob do väčšiny domácností v zmysle stanoveného harmonogramu. A ľudia tieto termíny majú sprístupnené na internetovej stránke mesta Prievidza a taktiež prievidskom kalendári. Samozrejme môžu sa informovať priamo aj na mestskom úrade. Handlovský futbalový štadión má síce krásny udržiavaný trávnik, no hľadisko, tribúna a striedačky by potrebovali opravu. Zatiaľ sa podarilo opraviť aspoň fasádu na budove štadióna. Budova, v ktorej majú handlovskí futbalisti šatne, sprchy a klubovňu, má už 50 rokov. Počas tohto obdobia prešla iba drobnými opravami. Preto som rád, že v minulom roku sme našli s mestom nejakú spoločnú cestu a dohodli sme sa, že spravíme prvú investíciu, to je obvodového plášťa budovy, čo sa nám podarilo zainvestovať 24 000 eur, takže v podstate všetko sme spravili z mestských peňazí zatiaľ. Mestský futbalový klub sa na najnutnejšie opravy snaží získať peniaze aj z iných zdrojov. Tento rok sme sa cez mesto zapojili do projektu Slovenského futbalového zväzu. Jedná sa o druhú etapu oddelenia finančných prostriedkov na podporu rekonštrukcií a rozvoja futbalovej infraštruktúry. V tomto projekte sme žiadali cez mesto sumu 50 000 eur. Bohužiaľ, bolo nám schválené len 10 000 eur, aj keď máme 4 mládežnícke mužstva. Čiže sme tu nespokojní z toho dôvodu, že bola tam nejaká spolúčasť mesta, čiže bol by ten balík ešte väčší a nielen 50 000 eur. Na poslednom mestskom zastupiteľstve odklepli poslanci futbalistom na rekonštrukciu štadióna ďalších 15 000 eur. V podstate tento štadión si vyžaduje ešte veľkú rekonštrukciu, ale určite sa nám budeme rada, ak sa nám podaria spraviť také základné veci, ako sú výmena stredačok, možno tejto spodnej tribúny, ktorá je nad sedačkami, trošku zveladiť a samozrejme aj vnútro si pýta nejaké rekonštrukcie, takže uvidíme po dohode s mestom, čo všetko vieme spraviť za ten balík peňazí. Na novú fasádu budovy pribudne ešte logo klubu. Či sa v budúcnosti podarí zmodernizovať aj šatne, sprchy a zvyšok interiéru, závisí samozrejme od financií. Urobiť niečo pre svoje zdravie môže každý. Nemusí to byť len cvičenie v posilňovniach, ale stačí aj jednoduchá chôdza. To vedia aj v sociálno-integračnom centre v Prievidzi a preto sa rozhodli zorganizovať podujatie Kráčaj pre svoje zdravie. Na nenáročnú trasu sa vo štvrtok 10. mája vydalo asi 150 ľudí. Členovia organizácií, ktoré zastrešuje sociálno-integračné centrum v Prievidzi, sa zišli na námestí Jozefa Cigera Hronského. Po úvodných príhovoroch a krátkom vystúpení prievidských mažoretiek prešli do mestského parku na golfové ihrisko, kde strávili príjemné dopoludnie. Sme sa rozhodli, že takýmto nejakým pochodom budeme revoltovať za svoje zdravie, aby sa ľudia rozhýbali a aby vlastne odstraňovali medzi sebou aj tie duševné bariéry, nielen fyzické, a aby sa medzi sebou spoznávali. Zasmiali sa, aby neboli takí samotní doma. Chceme spolu prežiť krásny deň. Chceme robiť niečo pre svoje zdravie. Máme radi pohyb, aspoň my teda. Ja s manželkou. Počasie vyšlo, uvidíme. Kvôli zdraviu trošku pohybu robiť. Je to zdravé pre celé telo, pre srdce. Podporiť zväz, v ktorom sme organizované. Kráčaj pre svoje zdravie je jednou z mnohých aktivít, ktoré organizuje sociálno-integračné centrum v Prievidzi pre svojich členov. Od decembra minulého roka sídli v priestoroch na Holého ulici, ktorému poskytlo mesto Prievidza. Zastrešuje dobrovoľné organizácie ako Slovenský zväz zdravotne postihnutých, občianske združenia Maruška a Šťastie City, nepočujúcich, diabetikov, sluchovo postihnutých a spolok Baníkov. Aj týmto chcem poďakovať pani primátorke a taktiež všetkým poslancom za tieto adekvátne priestory a naozaj veľmi pekné. To je z dnešného spravodajstva všetko. V reportáži sa pôjdeme pozrieť na otvorenie rybárskej sezóny v Handlovej. Majte pekný deň.